Trhy neoklameš. Hipsterským akciám odzvonilo. V roku 2019 sa zdalo, že budúcnosť je zelená, inkluzívna a zameraná na vyšší cieľ. Investícia do Beyond Meat alebo Oatly predstavovala zisk aj akýsi pokrok. Klíma, gender, zdravie. To všetko bolo v súlade. A potom prišiel rok 2024. Nový imidž vyzerá úplne inak. Hamburgery, kola a veľké sebavedomie. Vrátila sa éra brokracie. A trh ju nielenže nasledoval, ale dokonca stal na jej čele. Hodnota akcií Beyond Meat spadla z $210 na $3,4 za akciu. Oatly a Starbucks skončili podobne. Ich hodnoty sa nepremietli do lojality spotrebiteľov ani do rastu. Čo sa teda stalo? Boli ideály príliš ambiciózne alebo sa od nich príliš rýchlo upustilo? Naozaj ľudia stratili vieru v udržateľnosť? Alebo ich len táto hra prestala baviť? A sme na tom teraz skutočne lepšie? Keď vymeníme ovsené latte za Big Mac, je to naozaj znak autenticity alebo len nostalgia v novom obale? Ľudia chcú, aby mali veci zmysel. Trhy ukazujú veci pravdivo, aj keď to nie je vždy múdre. Vyhráva to, čo v ľuďoch rezonuje. Keď sa však ideály stanú trendmi a trendy stratia svoju príťažlivosť, čo z nich zostane? Otázkou nie je len to, čo konzumujeme, ale najmä to, v čo veríme, keď sa nikto nepozerá.